Aj sokrovište blahých i žizni podateľu, prídi i vseli sjavn, sjakija skvern i spasi blaže duši naša. Slava Otcu i Synu i Svjatomu Duhu i nani prisno i vo viki vikov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi. Molitvami Svätého Otec našich, Hospodi Isuse Hriste, Bože náš, pomiluj nás. No, takže začneme čítaním od svätého Jana Kronštátskeho. Či je možné, aby hlavou cirkvi bol človek? Nie. Nie je to možné, ani by to nepasovalo. Cirkev objíma v sebe všetkých ľudí, aj svätých, aj anielov. Je to jedno telo, kde sú všetci rovní a nad všetkými je iba jedna jediná hlava, a to je Isus Christos. Na čo by tu na bola nejaká hlava hriešného človeka? Keby Isus Christos mal na mysli dať svojej cirkvi nejakú hlavu na miesto seba alebo námestníka, určite by to povedal predtým, než odišiel zo zeme, predtým, než sa vzniesol na nebo. Takúto vážnu vec by nemohol nepovedať. A určite aj apoštoli by o tom tiež povedali cirkvi. Keby niekto z nich sa cítil byť námestníkom Božím, určite by o tom povedal všetkým. Ale nikto z nich nič také nehovoril. Všetci mlčali a pamätali na slova Isusa Krista, ktorý povedal: ak chce byť niekto medzi vami veľký, nech bude všetkým sluhom. Všetci vy ste bratia. Takto hovorí Kristus v Evanjeliu, ktoré zapísal apoštol Matúš. Všetci ste bratia. Celé nešťastie je v tom, že niektorí teológovia nesprávne začali vysvetľovať slova Isusa Krista, ktoré povedal Petrovi: na tomto kameni vybudujem svoju cirkev. Kristus mal na mysli nie človeka, ale samého seba. Podobne ako povedal: zborte tento chrám a ja ho za 3 dní postavím. A v Evanjeliu sa píše, že mal na mysli samého seba, že on bude tou cirkvou, ktorá o 3 dní po svojom ukrižovaní vstane z mŕtvych a bude pre nás chrámom. No, takže áno. Keď sa to mnou rozprával o kalendár juliánsky. A tiež v podstate tiež to isté, že Kristus chodil po zemi, ale nekritizoval kalendár. Že sa neviadil k tomu, ale to bolo v poriadku. Áno. Isus Christos sa nevyjadroval ku kalendárom preto, pretože pre nás je matematika a vypočty astronomické úplne nepodstatné. A preto pre nás nie je dôležité meniť kalendár každých niekoľko storočí, aby bol presný, ale nám stačí úplne ten najnepresnejší zo všetkých, juliánsky, ktorý, keď cirkev prijala v 4. storočí, vynechala z neho úpravy, ktoré ho spresňovali, aby bol ešte nepresnejší, aby sme nezakladali si na matematike a na kalendároch, ale aby náš kalendár vyhovoval našemu poriadku bohoslúžieb a vôbec nebral do úvahy nejaké presné čísla a matematiky. Takže v tom zmysle náš ten cirkevný kalendár úplne vyhovuje, pretože nás všetky ostatné nikdy neprebehnú, lebo náš meškan suverejne najviac zo všetkých, a tým pádom naša pascha vždy bude až po tej židovskej, tak ako to bolo v skutočnosti. Židovská pascha prešla, skončila a potom Kristus stal z mŕtvych a ustanovil všetko nové. On povedal: ja všetko nové tvorím. Čiže najprv musí prejsť všetko svetské, staré, také pohanské,
a potom príde christianstvo. A tak aj dneska je, všetky tu tie presné kalendáre a tak ďalej, všetky rôzne sviatky a tak ďalej pominú a my potom po všetkom novú pásku, nové roždestvo, Božie duchovné sviatiny. Išiel nejaký katolický sviatý i pravoslavný a trebalo prejti cez rieku a katolický mal čižmu, tak prešiel raz, dva a pravoslavný mal šnurovať si to pante, tak som sa ako rozutý, potom prejti na boso a obudí ma a reči, za to meška dva týždňa. No. Krista vysmievali, nás musia vysmievať, to tak je, keď nás vysmievajú, znamená, že to je dobré, že ideme za Krista. My sme mali už to súdia, každý nás. No ale nevzal som, ale prešol som mačka. Prešol, hej. To tak sa je hovorí, že taký jeden človek hľadal, že kde je pravá viera. No a u jedných našiel množstvo ľudí, sílu, všetko. U druhých našiel perfektnú organizáciu, výborne. A nakoniec si vybral pravoslavie. A sa ho pýtali, že no a prečo si si vybral pravoslavie, keď tam je totálny chaos? A on hovorí, tá ich len Boh drží. Ich by nič nezachránilo, hej. Tam je v také susvetského pohľadu chaos, hej. Bo nie je u nás také, že jeden povie a všetci robia, hej, ale spolu a to je také, to len Boh vie, čo bude. No. Povedané, že musíš mať silnú vývu, že by je to obstalo. Tak, tak. Aj teraz, keď máme nejaké starosti, keď sa dačo zomelie, také nejaké problémy v cirkvi, tak, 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 ktorí duchovníci hovoria, že počkajte 100 rokov a bude nič, ani pamiatka nebude po tých problémoch všetkým. No. Dobre, dneska je pamiatka svätého Jana Krstiteľa, sobor Jana Krstiteľa sa to volá. Sobor v preklade znamená, kto vie, čo znamená. Dneska svätý je všetkým dobre známy, takže budem to hovoriť otázkami, formou otázok. Nebudem opakovať to, čo asi viete, ale budem sa vás pýtať. Čo je to sobor? Spoločenstvo, zhromaždenie. Dobre. Čiže sobor Jana Krstiteľa, dnešný prázdnik, sa takto nazýva preto, lebo sme ako spoločenstvo sa zhromaždili, aby sme oslavili pamiatku Isusa Krista a jeho Krstiteľa. Čiže preto sobor Jana Krstiteľa, lebo sme sa sobrali, zhromaždili, zbor, hej, sme sa zobrali. Zhromažďuje ľudí. Aj stavieb, má veľa kopul a všetkého, hej, aj ľudí zhromažďuje na jednom miestu. Hej. Sa píše v knihe Skutkov apoštolských, že ľudia sa schádzali na jedinom mieste, hej, že, no, proste na spoločnej bohoslužbe. Takže tak do dneska máme, že sa schádzame a spolu sa modlíme. No a chrám sa nazýva preto, lebo sa ľudia zhromažďujú, sobírajú, hej, preto sobor, lebo sa sobírajú na jednom mieste v chráme. No, druhá otázka, teraz zemepisná. Ako sa volá kopec, hora, vrch na Slovensku, ktorého názov sa veľmi podobá slovu sobor a vznikol aj z tohto dôvodu, ten názov. No? Zobor. Kde je zobor? V Nitre. Áno, lebo na vrchole kopca sobor, zobor, bol kedysi sobor, veľký chrám, ktorý zhromažďoval ľudí. Nie, teraz nie. Tam je vysielač teraz. No, čiže... Len s iným cieľom. Dobre, čiže bol tam chrám veľký, sobor a podľa toho ten kopec má názov zobor. Tak sa to zabudlo rokmi, staročiami, že sobor a vznikol z toho zobor. A už ani ľudia netušia, že prečo. No, tretia otázka. Svätý Ján Krstiteľ bol prorokom starého zákona alebo nového zákona? Nie? Áno. Jedného aj druhého. Tak na rozhranie. Posledný starozákonný a prvý novozákonný prorok. Dobre. A bol príbuzným
pre Svätej Bohorodičky. Čo myslíte, akým spôsobom? Áno. Čiže cez jej súrodencov. Hej, ona deti nemala, či takým spôsobom by sa nedalo viacej než Isusa Krista, aj Kristus nepokračoval v rode. Čiže cez jej súrodencov, cez sesternice bratrancov. Dobre. Môžete Bohorodice divo, jak ten prezident Bohorodice ešte tehotenstvo navštívila tú svoju príbuznú, ktorá bola matkou. No, však chce pravý hovoriť o tom, ale cez divo. Konkrétne, hej. Áno, hej. Píše sa, že navštívila príbuznú Alžbetu a ona porodila aj na krstiteľa. Čiže tam je reč o tejto príbuznej. Pol roka, bol rozdiel medzi nimi. Hej. Kto bol starší? Ján Krstiteľ bol starší a povedal, hoci som starší, Kristus bol prv ako ja. Lebo bol vždy. Kristus je Boh. Hej. Ako sa volajú rodičia Jana Krstiteľa? Nie? Alžbeta a Zachariáš. Dobre. Ako sa povie cirkevnoslovanský Alžbeta? Dobre, viete. Čo znamená predteča? Predchodca. Dobre. Koho predchádzal? Isusa Krista. Išiel pred ním a poukázal na neho. No, koľko mesiacov medzi nimi bolo, už sme povedali. Archaniel Gabriel, ktorý zvestoval otcovi Zachariášovi, že sa mu narodí syn, povedal, že bude naplnený Svätým Duchom. Kedy sa to stalo, že vošiel Svätý Duch do Jana Krstiteľa? Kedy? Počkaj, no, tom teraz miešame dve veci. Zvestovanie bolo v chráme, pre stole a tak ďalej. Kedy naplnil Svätý Duch Jana Krstiteľa? Na púšti. Kedy? Na púšti, nie? Nie. Keď prišiel k Alžbete Maria. A čo sa stalo? Začalo sa hýbať. Tak, keď sa pohol v lone matky, v bruchu Alžbety, vtedy ho naplnil Svätý Duch. Aké povolanie mal otec Jana Krstiteľa? No? Krstiteľ. Nie. Sviešteník bol, kňazom bol, tak, dobre. Archaniel Gabriel sa zjavil Zachariášovi pri oltári, pri prestole, keď prinášal obetu v Jeruzalemskom chráme a mu povedal, že sa mu narodí Ján Krstiteľ. Po ktorej strane prestola? Po pravej strane, dobre. Prečo pravá strana? Pravý Boh, pravá strana a? Je, pravá strana je symbolom čoho? Pravdy. A ešte? Pravoslavia. Ešte? Dobrá. Dobrá, ešte? Na popravici, keď stavíte na pravú stranu, sa pomodlíte po ľavej strane. No, áno. Kristus hovorí, že tí, čo pôjdu ku antichristovi, ku do pekla, budú v ľavej strane. Tí, čo pôjdu ku Bohu, budú na pravej strane. Čiže pravá strana je symbolom čoho? Dobrá. Ešte? Ešte? Spasenie. Kto povedal? Spasenie. Tak, dobre. Spasenia. Pravá strana je symbolom spasenia. Aké jedlo jedol Ján Krstiteľ na púšti? Akrídy a med. Dobre. Čo je to akrida? Kobylky, také kobylky, nie? Nie, nie kobylky. Rastliny. Rastlina. Slovom akrida sa nazýva kobylka aj rastlina. A Ján Krstiteľ jedol čo? Kobylky. Rastliny. Hej. Hej, hej. Svätý Nikolaj Srbský vysvetľuje, že kobylky by bolo meso. Ja, není možné, že by taký postník veľký jedol meso. Čiže rastliny akridy. V bohoslužbách je svätý Ján Krstiteľ nazvaný Svetlá ranná hviezda. Prečo? No, ešte trošku. Ešte trošku ináč. Svetlá ranná hviezda. Prečo ranná hviezda? Na začiatku čoho? Na začiatku nového zákona. Tak.
Čiže nastal akoby nový deň a on zvestoval príchod nového dňa, nového zákona. Dobre. Akým spôsobom, posledná otázka, akým spôsobom svätý Ján Krstiteľ zomrel? Usekli mu hlavu, odsekli mu hlavu. Dobre. Kto mu odsekol? Ktorý? Sú traja? A, čiže? Existuje Herodes Veľký, Herodes Antipas, Herodes Filip. Ktorý z nich? Nie? Antipas. Herodes Antipas. Dobre. Syn Herodesa Veľkého. No druhý, dajme tomu. No. Dobre. Tak. Teraz príbeh pre deti je veľmi zaujímavý. Koľko ich bolo, volá sa príbeh. Otáznik. Nie všetkému, čo počujete, verte, povedal svätý starec Paisí. Na zdravičku. Veď niektorí všetko vysvetľujú po svojom a snažia sa presvedčiť iných o svojej pravde. Raz k svätému Arseniovi prišiel človek a povedal, blahoslovi oče, chcem ti povedať, že tam na úpeti hory som 100 hadov sa plazí. Naozaj? Pochyboval prepodobný Arsení. Odkiaľ by sa tam vzalo 100 hadov? No, nie 100, ale 50 určite. Celých 50? Spýtal sa svätý Arsení. No, určite nie menej ako 25. A kde si videl, spýtal sa starec Arsení, kde si videl, že by sa spolu plazilo 25 hadov? No, ak ich nebolo 25, určite aspoň 10. Svätý Arsení zapochyboval. Nie je to veľmi pravdepodobné. Čo tam majú, schôdzu? No, 5 ich určite bolo. Nevzdával sa ten monach, čo za ním prišiel. 5? No dobre, no dva hady boli. Obidvaja chvíľku mlčali a potom sa svätý opýtal. A videl si ich? A ten otec hovorí, nie, len počul. Tak sypeli v kríko, že určite tam boli. To tak sa aj skutočnosti stáva. Hej. Narozprávajú. No. Tu je dáčo a... No, tak je tak. Tu je také poučenie. Strach má veľké určite. Takže tak, netreba všetkému veriť. No. Prosím, tak hovorí ďalej. Áno, áno. A keď vidíme, že niekto niečo zlé urobil, neverte ani vlastným očiam. Len dobre vidíte, čo dobre ľudia robia. A keď by ste videli niečo, že zlé robia, keby vám niekto povedal, neverte. A keby ste videli na vlastné oči, tak tiež neverte, že sa vám iba vidí, si povedzte. To sa mi zdalo, to nie som si istý, nepamätám, neviem. Radšej nevidíte, ani keby ste videli, aj tak pochybujte. Len dobré veci, keď niekto vidí, vtedy pozerajte, zapamätajte si a bude to pre pokoj aj spasenie. No, a teraz ideme, Jurko, začni. Hospodí, čo sa umnožišia, stúžajúši. My. Dobre. Hospody, što sia umnožiša stužajušti my? Čo myslíte? Čo sú to ľudia, ktorí stužajú? Stužajušti, to sú aký? Nie. Stužajušti sia by bolo, čo sa sťažujú. Ale stužajušti, to znamená aktívny rod. Čo robia? No presnejšie. Ubližujú. A ešte tak po slovensky, že by tam bolo aj dačo z toho slova. Nie. No. Stužatý da komu? Stužatý, čo myslíš, tu je? Nie. No.
No, ešte utesňovať, utlačať, áno. Alebo ešte robiť ťažkosti. Robiť niekomu život ťažký, proste na ňoho tlačiť a robiť mu život ťažký, robiť mu ťažkosti. Čiže, Hospody, što si ja umnožiša? Umnožiša, čo znamená? Sa rozhojnili, rozmnožili, je ich veľa. A što, otázka, što je čo? Prečo? Prečo sa rozmnožili? Prečo je tak veľa tých, ktorí mi robia ťažkosti? Hej, prečo je tak veľa tých, čo ma utlačajú? Hej. No, a kto vie, čo znamená bodko čiarka v cirkevnej slovenčine? Otáznik. Hej, pamätajte si, bodko čiarka v cirkevnej slovenčine je otáznik. Čiže je to otázka. Bože, prečo sa rozmnožili? Prečo je tak veľa tých, ktorí ma utlačajú? No, a ideme ďalej. Pani Slavka, čítajte. Na mňa? Duši. Dobre. Mnozí vostajú na mňa. Mnozí sú? Mnohí. Vostajú na mňa, to znamená? Povstanú proti mne. Povstanú proti mne. Vstanú proti mne, alebo povstanú proti mne. Hej. Mnohí povstávajú proti mne. Mnozí hlaholujú duši mojej. Hlaholujú znamená? Hovoria. Mnohí hovoria mojej duši. Dobre, Anička, ďalej. Dobre. Nísť spasenia jemu v Bozi jeho. Niec spasenia. Ďalej. Jemu. V Bozi jeho, čo znamená? V jeho Bohu. Hej, čiže mnohí proti mne povstávajú a hovoria mi, niet tebe spasí v tvojom Bohu. Hej, že tvoj Boh ťa nespasí. Hej, niet zachráni. To ten Boh, ktorého ty veríš, on ťa nezachráni. Hej, čiže taký má zmysel tá prvá veta. No a ešte tie pokyny, čo sú na začiatku. Psalom Davidu. Hej, žalm Davidov, vnehda. Čo znamená vnehda? Keď odbížaše od lica, odbížati znamená? Ešte trošku inač? Odbehnúť, alebo odísť, alebo utiecť. Hej, keď ušiel. Hej, čiže žalm Davida, ktorý povedal, keď ušiel od lica Avesalona, syna svojho. Od lica znamená od tváre, čiže spred toho, hej, svojho syna Avesaloma. Hej, Avesalom ho chcel zabiť, svojho vlastného otca, a Dávid utekal pred vlastným synom a napísal tento žalm. Hej, a práve, že by ste chápali vlastne ten kontext, že preto sa modlí, car Dávid nám zanechal tú modlitbu, že ešte jeho vlastný syn ho chcel zabiť, a preto sa Dávid pýta, Bože, prečo je tak veľa tých, čo mi chcú zle urobiť? Prečo povstali proti mne a hovoria, že ma Boh nezachráni, keď ešte jeho vlastný syn proti nemu povstal? Dobre. Dostojno je si ako vo istinu, blažiti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i preneporočnuju, Boha našeho čestnišuju, cherubim i slavnišuju. Samenia serafim, bez istini ako na slova ročuju, slušuju Bohorodicu, ťa veličaju. Slava Otcu i Synu i Svetom Duhu. Prismo bilo viki vikovani. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, blagoslovi. Molitva mi Svjatog Otec naših, Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amen.